Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri dnešnej partii, kde si ukážeme hlavne jej záver a ukážeme si, ako je veľmi dôležité zostať pozorný celú partiu. Táto partia sa odohrala v slovenskej extralíge v roku 2022. Bielými hral Rasťo Búri a čiernymi Adrian Zetocha, obidva hráči okolo 2100-2200 ELO. Priatelia, ešte predtým, než sa ale pozrieme na túto krásnu taktickú kombináciu na záver partie, nezabudnite prosím odoberať tento kanál, čomu sa budem veľmi tešiť a budem sa tešiť na ďalšie videá s vami. Poďme sa pozrieť ten začiatok partie, alebo v zásade tú celú partiu môžeme prebehnúť veľmi, veľmi rýchlo, pretože nechcem povedať, že bola nezaujímavá, ale v zásade obidvaja hráči, alebo teda hlavne sa mi zdá, že bieli, skôr hrali na takú, ako keby, veľa výmien, vidíte, že už aj dámy sa idú vymeniť. Nachádzame sa aktuálne v 17. ťahu, teda už ideme do koncovky. Máme koncovku s dvomi vežami, alebo štvorvežovku plus rovnako farební strelci. No, ešte samozrejme sa vymenili teda nejakí pešiaci. Poďme sa pozrieť na to, čo sa udialo. Veža na D5, veža FC8, takže čierny si zdvojil veže, samozrejme chce teraz zobrať toho strelca, dosť taká ako keby nepríjemná situácia, bielý má v zásade asi jedinú nejakú takú rozumnú možnosť, strelec na D2, veža zobrala na B2 pešiaka, veža na D1, to znamená aj bielý sa snaží ako keby obsadiť ten D-čkový stĺpec, no a teraz teda čierny zobral pešiaka na A2, vyzerá to tak, že čierny má o pešiaka viacej, ale na druhú stranu v podstate na tom dánskom krídle má čierny dvojpešiaka, ale stále je to dosť nepríjemná situácia, pretože ten biely ho bude musieť nejakým spôsobom buď zastavovať alebo blokovať a každopádne ten čierny má svojím spôsobom výhodu. Dobre, stalo sa strelec na B4, taký akože zaujímavý ťah, ale v podstate je logicky, lebo ten strelec nemá veľmi kam ísť, ako keby na nejaké rozumné pole, jednoducho na C3 by ho vyhodili, na A5 by ho vyhodili, na E1 moc toho teda nerobí, naspäť sa mu nechce ísť, pretože tu je tiež ako keby napadnutý a plus vlastne tým jeho odchodom sa aktivizujú aj tie veže vlastne na tom D-čkovom stĺpci, takže taký ako keby logický ťah, ale zhodou okolností s veľmi jedovatou pascou, ktorú neviem, či teda biely v tejto chvíli už zamýšľal, ale keď sa naskytla, tak ten strelec tam stal úplne fantasticky. Stalo sa totiž to strelec na F6 a ten zámysel toho čierneho je vlastne zablokovať alebo držať pole D8, práve pevník nejakej veže a plus teda ten král bude môcť sa zároveň aj aktivizovať cez pole G7. Už sa dostávame naozaj do posledných dvoch ťahov, čo je až neuveriteľné. No a teraz bieli zahrali jednoducho veža na D6 a využil taký akože nazvime to dvojúde. Jedna chce zobrať teda toho pešiaka na B6 a zároveň napadol aj strelca na F6. No ak by teda všetko bolo nejakým spôsobom v poriadku, tak asi ten čierny proste jednoducho pôjde kráľom na G7 a bude kryť toho strelca a zmierí sa s tým, že jednoducho by prišiel od toho pešiaka, môžeme si to ukázať, asi nejak takto by to mohlo prebiehať a teraz akože zahrám nejaké A tempo, neviem či veža na C7 napríklad a podobne, teda skúsiť ho nejak držať. No, ale tu sa čierny teda rozhodol pre také zaujímavé krytie veža na C6, teda kryje aj pešiaka na B6, aj zároveň nepriamo kryje toho strelca na F6. A teraz, priatelia, si zastavte toto video a skúste porozmýšľať, ako môže biely jednoťahovo vyhrať. Dal som vám veľkú nápovedu a verím, že ste na to všetci prišli. Prišlo naozaj veľmi krásne a prozaické v takejto, zvlášť takejto koncovke veža krát F6. Naozaj to je úplne úde, že človek na to pozerá, že čo sa deje, no a prečo je koniec partie, jednoducho ak by veža vyhodila tú vežu na F6, tak príde šach, ten král má iba jediné pole na tom G7, no a teraz sa k slovu dostáva práve náš strelec. Samozrejme, že s ním nepôjdeme na pole C3, kde by sme síce dali väzbu, v inom prípade by sa nám takáto väzba samozrejme na tú väžu páčila, ale ten strelec pôjde na F8 a to je naozaj smrteľný útok, pretože v tejto chvíli ten král môže jedine ustúpiť na G8, no a príde strelec na H6 a to je, priatelia, šach, mat.
takáto veľmi nepríjemná, nepríjemná, ja načetnem ešte cestu toho strelca, nepríjemná pásca. No a ja sa vrátim ešte naspäť k tejto, k takémuto, ako keby nazvime to, samozrejmému ťahu veža na C6, i teda akože s ním asi ten čierny počítal, že takýmto spôsobom vie obrániť tú pozíciu, ale vidíme, že aj drobné zaváhanie, aj jednoťahová alebo dvojťahová kombinácia a aj takto silní hráči, a znamená to koniec partie. Naozaj, ja som túto partiu z okolností videl naživo, takže som si to aj ako keby tak v duchu užil, ale veľmi sa mi páči naozaj tento taký jednoduchý príklad, že aj v jednoduchých pozíciách naozaj tú pozornosť majte stále 100%, pretože ten čert nikdy nespí, ako sa hovorí. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, budem rád za váš like, dislike, komentár, odber tohto kanálu a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.